Zdravím vás v pokračovaní Farming Sumatu 22 na našej farme, kde pokračujeme v našej príprave poli do ďalšej sezóny, keďže už máme jeseň. Vzadu máme ešte z minulej farmy, čo sme kúpili, pole číslo 37, je tam čirok. To ideme skosiť, tu necháme zamestnanca. A vzadu, ešte predo mnou, si môžete všimnúť, že tam nie je pole. Ja som ho zrušil, lebo ja som si tam chcel dať, že si tam dáme kone, ale nejak mi to urobilo problémy s terénom, tak som pole zrušil, dáme si tú vinicu. A musel som to všetko upravovať, takže som nahodil nejaké peniaze, ktoré som použil na opravu, a zbytok, berme to, že to je dotácia od štátu. Takže, ideme si pre kombajn, ktorý máme tu. Zoberieme si kombajn a ideme na tento čirok. Už keď máme toľko peňazí, tak... Sakra, zase som si zničil pole. Ale to trošku. Takže ideme na ten čirok. Dáme tu zamestnanca. Musím vám ukázať moje nové vozidla. Áno. Som si stiahol z modov. Sú to modové modely. Takže Ursus a Zetor Kryštál staršieho modelu. A ešte mám tu pre vás Porsche diesel. Takže to je len tak do zbierky. Zamestnám, že tam pracuje. Ideme na tú vinicu. No, takže práve som zistil, že vinnú révu si v jeseni v zásade nemôžeme, iba ak v jari. Takže ideme sa pozrieť, čo robí náš zamestnanec, ktorý nám kosí ten čirok. Mali by sme si zobrať John Deere a ísť pre ten čirok. Ten ovoz a tú pšenicu asi predávať nebudem do mlyna, pretože na zimu budeme potrebovať krmivo pre sliepky, ale čirok by sme mohli predať do mlyna, aby nám urobil, aby nám pomleli na múku. Takže ideme za našim kombajnom, áno, už je plný, zoberieme to. Vysoká vlečka. Stačí. Dobre, takže keď sa pozrieme na to pole, vidíme tu kamene. Dáme si tam niektorý zo týchto nových zetorov, aby nám pozberal kamene. A potom tam asi budeme musieť dať vápno a pohnojiť. Takže asi tento zoberieme na burinu a ďalší za tým dáme, aby nám pozbierali tie kamene. Slabina. OK. On je dosť slabý.
Kde mám mašinu na kameň? Mašina na kameň nám zmizla, takže si kúpime novú. Ale pozrieme sa na zľavomate. Máme tu John Deere 7. série. Ale vidíme, máme dotáciu na mňa teraz zľavy. Takže ideme si kúpiť mašinu na kamene. A kúpime si ešte nejaký nový traktor. Kde to je? Zberač kameňov. Dáme si tento, ale tu potrebujeme aspoň 125 HP a 88 kW. Takže si ho kúpime. OK, a k tomu skontrolujem ten traktor, ten John Deere, že či on to potiahne, ale za ním máme vlečku. Tak rozmýšľam, že by som zobral ešte jeden takýto traktor 6. série. Alebo zoberieme iný. Tento GCB by sme mohli použiť, lebo je dosť rýchly. Ten by sme mohli použiť na vlečku. Na ťahanie. Buď GCB, alebo zoberiem ešte jeden tento John Deere. Zoberieme ešte jeden tento John Deere, nech ho máme v sade. Dáme tu kontinentály pre zmenu. Široké zo zavážim, upevňovač nie. Dáme tu lepší motor. Už neviem, ako idú tie SPŽ-ky, ale asi to bude 0,05. Takže tak. Kúpiť. Áno. Ešte zavažie. Dáme to väčšie. Dobre. Takže nie to na ňo napojíme. Akože... Túto mašinu potiahne aj ten Zetor, ten novší. A z tých modov ich musím pozrieť, koľko majú oni kilovat. Možno, že potiahne aj on, ale mi sa zdá, že mal by. Však veď pozrieme. Pozrieme sa na to, koľko má tento traktor HP. Takže tento má 121 HP, tento potiahne a potiahne to aj tento. Oni sú rovnaké výkonové. Zoberieme si tento zberač kamene na farmu, odpojíme ho, napojíme vlečku, aby sme si mohli pozberať to kamene. A na tento zberač kameňov si dáme asi ten Zetor z tých nových modov, aby sme si pozreli, ako pracuje. Napojíme si pečku. Máme nový strojač. No, to sa zaujíme. Takže je to prezvováha. Zložíme si. Túto plečku sme si kúpili v zľave za dobrú cenu. To sme asi mali na tej kamene, ale nám už nič nie. Takže je to jedno. Dobrý, ďalší traktor. Tento nám tu dokončil. Hneď ho pošlem tam, kde je ten kombajn, kde nám kosí čirok, aby nám začal počkovať, čili orať tam, aby nám pripravil pole na ďalšiu sezónu. A čo budeme v zime robiť, zatiaľ neviem, ale
Rozmýšľam, že nejaké zvieratá sa dáme ešte, možno skleník. Takže uvidíme. Alebo si ešte môžeme kúpiť jedno pole, aby sme mali ešte nejakú úrodu. Aj tu budeme musieť zberať kamene. Zamestnanosť by tam chodí po plodine. Len to asi ničí. Dobre. No, kúpil som pole. 48, 46, 35. Tu máme bavlnu. Tu máme cukrovú repu a na 48 máme olivy, to nemôžu byť. Neviem, pôjdeme sa pozrieť. Ako to dokončil. Ideme rýchlo. Spôrodu. A pôjdeme tento čirok odniesť do mlyna. A ešte pôjdeme sa pozrieť, čo máme na tým novým. Na novom poli. Zvedeme si pick-up. Ešte tu som chcel dať ten zepr na zber kamienu. Môže to zvládne. Zvolujeme ešte, čo tie poľa potrebujeme. Tu potrebujeme vápno. Kúpime si túto mašinu na vápno. Tak. A značku už nedávam. Kúpiť a potrebujeme ešte vápno. No, sme v obchode, naložíme si vápno a pošleme tento traktor niekde na niektoré pole, neviem už ktoré presne tam potrebuje to vápno. Asi to nedá. Nič.
kúpime novú mašinu. A keby ste mi v komentároch vedeli poradiť, akú ďalšiu mašinu kúpiť, tak bolo by to fajn. A je tu v zľave 7R, koľko stojí akože čisto nový? To sú veľké traktory. 7R 240. 8R. 8R. No, tento by som bral. Tento by som bral. Alebo zoberiem GBC, aby sme mali niečo, lebo on jazdí 70 km za hodinu. A on je v tom dobrý, lebo potrebujete rýchle presuny a toto je na to veľmi dobrá mašina. A zoberieme ju. Široké pneumatiky. Môžete mi aj v komentároch poradiť, aké značky by ste chceli. Napríklad vášho mesta. B. A. Môžeme dať. A dáme. 001. Medzerník. Takže kúpiť. Ten traktor nechám tu. Keby nám trebalo nejak tú mašinku stiahnuť naspäť na farmu, tak bude to pripravený. A už keď som v obchode, chcel som kúpiť na tie palety. Sice mám vysokozdvižný vozík, ale keď budem mať kravy, tak tam s tým senom je dobre používať tento teleskopický. A vyberieme si asi Class New Holland GCB. GCB sa mi páči. Pekný. Michelin. Široké pneumatiky. Dáme. Teraz dáme značku Košice. Kúpiť. Áno. OK. A na ňo, na tie balíky si dáme teleskopické, kde sú čelným nákladačom stroje nákladné. Smykového nie. Teleskopického tu sú. A dáme tieto vidly. Kúpiť. Máme peknú súpravu. Tento pošleme na farmu. Zahájiť úkol. Takže ďalej. Neviem, ako sa bude ten zamestnanec správať, keď ho pošlem a budem tu mať napríklad plot, že či to bude vedieť obísť, alebo sa tam zasekne a zaide. Takže kombajn odvezieme na farmu, takže budeme vysypať. Sa mi zdá, že máme v sebe nejaký čiok z predchádzajúceho poľa. Pôjdeme do sypať a odnesieme to do mlyna. Čo sa myslí?
vysypeme pomaly, odnesieme. Ideme s týmto čirokom ešte k sílu. Doložíme ten, čo máme z predchádzajúceho kola. A odnesieme ho. Ja som zabudol, že som sa mal ísť pozrieť na to naše nové pole. Pole je hore, za kolejami. A ja tam vidím, že tam je čirok, takže my s kombajnom musíme ísť tam. Koľko sa to? Áno, tu je čirok. Čirok, ideme pre kombajn. Randa. Takže cez rampy sme prešli a ideme na tento čirok, ktorý je ďalší musel vašej strany. Ja vždy zabudnem, že mám povolené. Takže ideme ešte raz. Ďalším sú vašej strany, aby
Takže zbierač kameňov je plný. Vyložíme si to niekde tu. Vyložíme to. Keby sa dali tie kamene vypredať do DVP, keby ste vedeli čo s nimi, môžete mi tu napísať do komentára. Keby som vedel, tak to vyzerá, že budú iba zavádzať v tejto. Alebo by vysypať do potom. GBC dáme teraz na to pole. Takže toto pole by sme mali mať pripravené. Tu ešte dáme burinu preč. Tento čiro konečne vezieme do mlyna. Aby sme mali múku. Asi nejaký nezodpovedný vodič. Čiže vás je povedný som. Ja som to určite nebol. Určite som. Potom máme tu bavlnu, neviem, kedy sa zbiera bavlna. Budeme potrebovať ďalšie stroje na bavlnu. Bavlnu si odvezieme potom do šádelny, jak sa říká po česky. Práve cestou do mlyna pozerám, že jak nám tá štátna dotácia zmizla, a to dosť rýchlo. A neviem čo všetko sme kúpili také, že by... Aha, my sme nakúpili pole, jasné. No tak už mi je to jasné. A ešte jeden žombor. Máme tam bavlnu, takže asi tie stroje, všetko to si budeme musieť prenajať. Alebo možno nejaká požička. Takže ešte sme tu mlyna vyložiť. Takže sme v mlyne. Vyložíme čirok. Sme to predali. Ja som chcel múku z toho. Aha. Takže som to predal. Ja som nevedel, že najprv si musím tým výrobníkom odkúpiť. Ja sa s vami pre tento diel lúčim, vidíme sa na budúce, takže pozdravím všetkých a môžem povedať, zabudnite dať like, odber a napíšte do komentárov, čo by sme mohli pokračovať ďalej v ďalšej časti. Tak, pekný večer, deň, majte sa pekne, čau.